aj na ostatnom mestskom zastupiteľstve si informovala verejnosť a samozrejme poslancov, že sa chystá, respektíve, že ste boli oslovení, neviem, či ministerstvom zdravotníctva, pod koho to spadá, ale jedná sa... Operačným strediskom záchrannej zdravotnej služby. A práve o to sa jedná a to by som rád, teda, keby sme sa trošku o tom viac porozprávali, lebo si vtedy informovala, že tu sa má teda doslova na novo, kvázi na zelenej lúke postaviť takéto centrum, teda boli ste o to požiadaní, o nejaké si vyčlenenie pozemkov, kde by to bolo vhodné. Tak o čo ide, prečo? Lebo záchranka tu je a dlhé roky, myslím, v Žarnovici. Áno, tak ja som bola oslovená operačným strediskom záchrannej zdravotnej služby s tým, že naše mesto bolo zaradené do zoznamu miest určených práve na výstavbu a obnovu staníc záchrannej zdravotnej služby. V spolupráci s mestami majú vlastne zabezpečiť pozemky vhodné. Mali by to byť pozemky vo vlastníctve mesta alebo vlastníctve Slovenskej republiky. Tak my sme vytipovali s kolegami tri miesta. Jedno miesto bolo v našom vlastníctve a to bolo miesto v areáli, v mestskom špatnovom areáli, čo máme tú bránu vstup na Bystrickú smerom od jednoty v tom rohu, lebo vlastne Žarnovica, keď aj je problém s leteckou spoločnosťou, teda vlastne so záchranným vrtuľníkom, tak je určené miesto u nás na štadióne. Takže sme tak mysleli, že by sme to s tým mohli sklbiť. To bolo blízko. Blízko. No a potom dva boli v správe Slovenskej republiky. To miesto je vlastne vedľa štátnej polície, kde boli lesy. A teraz tá budova je prázdna, ale vedľa je pozemok. Je to Slovenská republika, ale správe lesov. No a jeden priestor je vlastne objekt ministerstva vnútra, kde je CO. Mhm. Ale akože o to nemali záujem. S tým, že kompetentní prišli stadial, prešli sme si to, nafotili si to, komunikovali s projektantom. Keď môžem povedať, že zastávaná plocha jednoposadkovej stanice, mala by byť jednoposadková u nás, je cca 180 metrov štvorcových. Požadovaná veľkosť pozemku na výstavbu by mala byť 19x25 metrov, záleží teda od percenta zastavovanosti. Dostupné napojenie na verejnú komunikáciu, dosahu do 20 metrov. No a ako som spomínala, že pozemky vo vlastníctve mesta alebo tej Slovenskej republiky. No a v deň konania zastupiteľstva, keď som aj informovala o zastupiteľstve, som dostala informáciu, že navrhovaný pozemok mesta v areáli mestského športového areálu nedoporučil projektant, že budú riešiť teda vo vlastníctve Slovenskej republiky správe lesov, ten, ktorý je vlastne na ulici Bystrickej. Samozrejme, ako mesto budeme napomocní, čo bude treba, lebo my máme tam tiež pár metrov štvorcových, v tej parcele je aj mestský, malinko, ale máme tam po celej dĺžke asi 2 metre a sa to rozširuje na 3 metre. Mm-hmm. Takže tie si budú dávať žiadosť oni ku nám na mesto. O odpredaj, hej, že teda vy ste im to predali, či? Buď nájom alebo predaj, záleží vlastne, mm-hmm, ako sa dohodneme. Oni si požiadajú, koľko potrebujú, lebo predpokladám, že tieto operačné sediska sú riešení vlastne z plánu obnovy, mm-hmm, ako projekt. No ale to oni žiadali o výstavbu nového, som pochopil. Áno, nového. Žarnovici, ako taká kvázi záchranka, zdravotná služba je, ale vždy je nejakých nájmových priestorov. Mm-hmm. No ale teraz ma zaujíma ten objekt, ktorý si vybrali, to idú akože zrútiť a postavia tam nové? Nie, vedľa tej budovy, ktorou vlastne desídlili kancelárie lesov, je ešte zahrada. Ja tam chcú postaviť? Áno, tam by to parametrami malo vyhovovať. Mhm. Sú rokovaní teraz s lesmi. Jasné. No a vy vlastne akú úlohu ste zohrávali, keď v podstate... Oni oslovili mesta, lebo my najlepšie vieme na samosprávach, že aj podľa územného plánu teda, mm-hmm, kde by bolo najvhodnejšie, aj pozemky, ktoré vo vlastníctve mesta, ktoré by bolo najvhodnejšie, tak sme teda ponúkli im, oni slili aj tú Slovenskú republiku, no síce toto bolo správe lesov, no ale dostali tipy od nás a už, mm-hmm, podľa toho sa oni rozhodli. Preto sa pýtam, že... To bolo buď štátne alebo lesov, jediné teda ten váš pozemok na štadióne. Dobre, ďalšia téma je teda samozrejme úplne z iného rangu a týka sa, aj viem už teda, že aj vy ste sem dostávali na mesto nejaké otázky, a ja teda do televízie som dostal nejaké ohľadom Slovenskej sporiteľni, že teda robí veľké zmeny a síce, čo sa týka hotovostných vkladov alebo teda výberov, že sa to skrátka ruší na pobočkách, myslím, že
teda áno, bez hotovostná pobočka, že sa od 1.4. vlastne áno, a zrušila. Áno, nie len teda v Žarnovici, predpokladám, že aj v iných mestách. Viem, že ty si sa do toho nejako si angažovala, takže aká je teda, aký je stav momentálne? Áno, ešte vo februári ma oslovovali aj občania nášho mesta, aj starostovia kolegovia z Tlakovskej doliny, že teda, že či to je pravda, že od 1.4. sa ruší bezhotovostná pobočka tu v našom meste. Tak som adresovala osobný list predsedovi predstavenstva a generálnu riaditeľovi Slovenskej šporiteľne z dôvodu, teda, že je teda problém, že ma oslovovali starší občania. Dostala som aj v apríli odpoveď, môžem citovať, od predsedu predstavenstva, že v rámci rozvoja služieb zavádzajú moderné spôsoby obsluhy, zodpovedne pracujú na výchove klientov k využívaniu alternatívnych a vlastnejších riešení oblasti práce s hotovosťou. To znamená, že ak súkromná osoba má kartu, tak starší občania, keď si nevedia vybrať z bankomatu, tak samozrejme môžu požiadať zamestnankyne Slovenskej šporiteľne, aby sa nestalo to, čo minule mi tiež niekto z občanov nahlásil, že babička oslovila okolo idúceho a teda poprosila ho, aby vybrali jej peniaze, čo teda je nebezpečné teda z dôvodu toho, že by mohla byť odsúdenie. Áno. Pri súkromných osobách je možné vklady a výbery riešiť prostredníctvom platobných kariér, ako som teraz spomínala, ktoré majú klienti svojim účtom v dispozícii. No a pri právnických osobách je možné využiť platové karty k jednotlivým účtom a navyše tzv. Vkladové karty, ktoré je možné vydať povereným osobám a zamestnancom firie. No, ostatné služby je naďalej možné riešiť v rámci pobočky. Pre prácu s hotovosťou je možné využiť pobočku Žiary nad Hronom. No ale od 1.5. už pre klientov, ktorí budú mať záujem manipulovať s hotovosťou, už musia ísť teda na nákladných knižkách, môžu ísť teda len do Banskej Bystrice. No a zrušiť vkladnú knižku bezhotovostne môžu na ktorékoľvek pobočke. To znamená, že ak majú vkladnú knižku, tak prevodom na účet ju tým pádom zrušia. Ale v hotovosti nedostanú peniažky. Čiže a rozumel som dobre, že vklady aj výbery cez bankomat, ako výbery áno, áno, ale tam sa dá akože vkladať áno, peniaze na áno, účet vkladomaty sú, áno. Hotovosti. Už hotovosťou vlastne Žarnovici sa nedisponuje. No keďže zostala potom už len jedna banka v podstate, tu myslím ako v Žarnovici, tak poľahky už sa nebude dať nikde. No v Žarnovici je Prima banka, Poštová banka a, ja ešte poštová, a Poštová áno, banka a Slovenská šporiteľňa. No. Je to vlastne navždy, hej, už sa chceli s tým nedá... Chceli sme tomu zabrániť, teda, že napísala som ten list, či náhodou to neoddialíme, alebo teda neprehodnotia svoju myšlienku, alebo svoj zámer kompetentný, ale nie je to len Žarnovica, takže ako som čítala, ako som citovala, že zavádzajú moderné spôsoby obsluhy, tak... Tak je to už aj u nás. Tak. Bohužiaľ sa budú musieť hlavne teda tí starší prispôsobiť. A, teda a hlavne aj z toho bezpečného hľadiska jednoducho požiadať zamestnanca pobočky, nie okolo idúceho, lebo neviete, na koho natrafíte. No ale tak, aby to rozumeli tomu ľudia, že teda ten zamestnanec vyjde von k bankomatu a buď mu vloží, tak alebo vyberie. Takú mám informáciu, áno, že vlastne... vychovávajú, hej, že teda pomôžu hlavne tým starším. My mladší, teda... Aby teda neočakávali, že vnútri v pobočke tam teda nie, budú môcť, teda že vyjde von ten zamestnanec k bankomatu. Tak ďakujem za tieto informácie. Ja ďakujem za rozhovor.